treťom kole prvej futbalovej ligy žien hostili Partizánky z Bardejova celok Banskej Bystrice. Domáce hráčky papierové prognózy naplnili a svojho súpera zdolali vysoko 8-0. Od úvodu sa hralo iba na jednu bránu. V 13. a 16. minúte sa dvakrát presadila Semanová, o ďalších 10 minút presne mierila Galarovičová. O 3 minúty na plasieť dielovkou spoza 16-ky legionárka Šaranovič a otázkou ostávalo, koľko presných zásahov skončí v sieti Dukly. Do konca prvého dejstva sa ešte dva razy presadila Vujadinovič. V prvom polčase zverenkyne trénera Džokiča svojim súperkám strelili poltucet gólov. Aj po zmene strán sa hralo iba na bránu Banskej Bystrice a brankárka Bardejova Drutárovská nemala žiadnu prácu. Hostky bránili so všetkými hráčkami a aj preto sa Partizánky nevedeli presadiť. Až štvrť hodinu pred záverom strelila 7. gól kapitánka Dimitrievič a v samom závere skóre na konečných 8-0 upravila Božič. Tento zápas dnes bol dosť ťažký, lebo sme veľa trénovali tento týždeň, boli silní tréninzy. Unavené sme ešte od Slovanu, lebo sme tam dali 100% všetko, aby sme vyhrali a podarilo nám sa. Prvý počas sme tak išli a druhý počas už prišla unava, ale ďakujem spoluhráčkami, aj tréneru, aj realizačnom týmu. Všetko sme dali na to, aby sme vydržali do konca. Snažili sme sa. V zápase s Bystricou bol tréner Bardejova spokojný hlavne s prvou 45 minútovkou. Prvý polčas je bol veľmi dobrý, ak sme si dochodnuli do šatni, tak budeme hrať rýchlo, jednoducho, tak je to bolo veľmi dobre, ale druhý polčas je bol katastrofa, budeme to útorok na tréningu budeme rozprávať o tom, ak tak robíme na budúcom zápasu s Mijovom, bude veľký problém. Bardejovčankám po troch kolách patrí v tabuľke prvé miesto, spolu s Nitrou nestratili ani bod. Skóre 19-0 hovorí jasne, no v najbližšom domácom zápase proti Mijave sa bude hrať o 6 bodov a až tento zápas naplno preverí pripravenosť tímu z Horného Šariša.